V meste Martin funguje aj špeciálna materská škola Sposáčik, ktorá je určená pre deti s poruchami autistického spektra v predškolskom veku. No tieto deti vyrastú a pochopenie, lásku a pozornosť, trpezlivosť a najmä empatiu si vyžadujú po celý život. Potreby výnimočných detí, ktoré sú staršie, naplňa rodinné centrum spoločnosti na pomoc osobám s autizmom Turiec. Už od začiatku vzniku nášho občianskeho združenia sme mali cieľ pomáhať rodinám s autistickým dieťaťom, ale nie len tým, že by sme poskytli nejakú sociálnu alebo finančnú pomoc, ale hlavne sme sa chceli postupne uvedomujúci, že tie deti potrebujú vzdelávanie, tak sme si uvedomili, že aj tie staršie deti potrebujú sa aj dovzdelávať, ale aj tak sociálne viac aktívne žiť. Dosposy nám prichádzajú aj nové maminky, vždycky ich radi privítame. Vlastne vzniká čoraz väčšia a väčšia komunita, je už nás aspoň 35 rodín. Vieme si pomôcť, vieme si sa podporiť, možno si aj postrážiť navzájom detičky. V rodinnom centre je miesto, kde sa deti cítia bezpečne, kde si môžu aj na chvíľu ich rodičia pozdieľať svoje radosti a starosti a kde sa deti rozvíjajú prostredníctvom rôznych terapií. Financie na aktivity a vzdelávanie získavajú zanietení členovia SPOSY aj z fondov Európskej únie. Získaniu toho nenávratného finančného príspevku z Európskeho sociálneho fondu prostredníctvom ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu sme získali úžasný projekt, ktorý už realizujeme 16. mesiac. Celkovo projekt má trvať 27 mesiacov. Tieto peniažky sú vlastne využívané na zaplatenie terapeutov, na zaplatenie rôznych seminárov a aktivít, ktoré realizujeme tu na v našom centre. Finančné prostriedky z projektu sú určené aj na zariadovanie miestností, nákup pomôcok a pokrytie nákladov na špeciálnych pedagógov, či arteterapiu, kanisterapiu a iné. Toto, čo robím ja tu so svojimi psíkmi, tak je vlastne kanisterapia cielená, je to edukačná kanisterapia, kde sa precvičuje jemná a hrubá motorika, koordinácia oko, ruka. Tá socializácia s tým psíkom, tá je veľmi dôležitá. Takže je to také cielené, máme konkrétne pomôcky k tomu, konkrétne hry, ktoré s nimi robíme a deti to už poznajú, už sami vedia, kde čo majú dávať, kde vkladať a čo vlastne robiť. Sú to výnimočné deti, veľa som sa toho od nich naučila, pretože sú také trošku iné, ale vlastne naučili ma veľa trpezlivosti, takej lásky aj takej inej. A ja sa stále učím a stále nevychádzam z údivu, čo dokáže taká kontinuita takéhoto dieťatka a psíka. Do sveta fantázie, farieb, líny, tvarov sa deti dostávajú prostredníctvom skúsenej arteterapeutky Natašky. Najskôr vlastne sme skúšali ako keby samostatne tie deti, aby pracovali a teraz už dokážu stvoriť skupiny a práve si vyžadujú práve tú spoluprácu v skupine. Rád chcem chodiť na arteterapiu. Čo dneska kreslíš? Motýľa. Aké bude mať farby? Červený, čierny. Čo ty? A čo motýlovi ešte nakresliš? Tykadla. Niekedy hlavným tým témou dňa je to, že deti spolu komunikujú a nevidí žiaden výtvor výtvarný, ale práve tá komunikácia, že sa tešili na seba a že sa rozprávali, komunikovali medzi sebou, tak to je ešte väčší úspech ako to výtvarné. A touto cestou chcem poďakovať našim trom strážnym anielom, ktoré sú to vzácne ženy, ktoré nám pomohli získať tento projekt, ktorý nám pomáhajú aj pri tejto realizácii. A to je pani Maťka Antošová, Janka Namešanská a Miška Maťovčíková. Ďakujeme vám veľmi pekne.